Socializmus tu bol pred 20 rokmi. Nemienim ho ani obhajovať, ani kritizovať, ale chcem vám povedať. Všetci Rómovia pracovali. Poznám Rómov, ktorí za 20 rokov nemali príležitosť pracovať. Tu jedna z vás povedala, že Róm sa rozhodne, že bude doma ležať, že nevstane do práce a berie dávky. Keby to bolo na slobodnom rozhodnutí, kto z vás by sa slobodne rozhodol, že bude závislý od dávok, ktoré sa z roka na rok znižujú a jednoducho, že si nebude môcť organizovať dopredu život. Ak dovolíte osobný príklad. Som novinárka s 30-ročnou praxou. Mám skončené právo a bola som niekoľkokrát evidovaná na úrade práce. Poviem vám niečo k médiám. Kým mnohé médiá lejú špinu na Rómov bez toho, aby si uvedomili, čo tým spôsobujú, celoslovenské rómske noviny opakovane v posledných rokoch dostanú dotáciu, ktorá patrí národnosti zo zákona v máji alebo v auguste na mesačník. Takže, aby ste vedeli, ja momentálne som evidovaná na úrade práce. To, že pracujem a že som napríklad aj tu teraz, to je druhá vec. Chcete vedieť, koľko mi štát po 30 rokoch práce vypočítal, koľko mi úradníci vypočítali, aká je moja dávka v nezamestnanosti? 150 eur. Kto z toho by chcel žiť? A to nie som Rómka. Poviete, že Rómovia ležia a nič sa im nechce robiť. Keďže, viete, mohla by som sa možno zamestnať v bulvárnych médiách, ale potom by na mňa bol tlak, aby som robila toto, čo tie médiá prinášajú. Preto ja som šťastná, že môžem robiť v rómskych novinách, pretože tam môžem písať pravdu, za ktorú sa môžem postaviť. Ale napríklad naše noviny nemohli informovať o tom, že pani Anka Koptová vydala slovník, pretože jednoducho naše noviny možno vyjdú prvýkrát, vydali sme 2 čísla pred voľbami, ale naše noviny možno vyjdú ako mesačník skutočne oficiálne v auguste tohto roku. Ani toto sa vám nezdá byť nie rovnaké podmienky alebo až diskriminácia na najvyššej vládnej úrovni. A my nie sme ticho. Ja som sa dožadovala vstupu a chcem vám niečo povedať ku krásnej Hvorke, lebo povedali tu niečo kolegovia. Ja vás chcem poprosiť, neverte bezhlavo nikomu nič. Ani mne neverte to, čo vám poviem, ale si to overte, čo vám hovorím. A k tej krásnej Hvorke, vy si naozaj myslíte, že ten požiar spôsobili 2 rómski chlapci? A ak áno, nemohlo sa to celkom kľudne stať 2 nerómskym chlapcom, ktorí si išli skúsiť prvú cigaretu. A ďalšia otázka. Nezjedzte informácie, ktoré vám podsúvajú len tak, ale kladte si otázky. Tu bolo povedané, nie je to divný súzvuk náhod, že sa to dialo v čase volieb. Nezamýšľali ste sa nad tým, že najsám prv zhorela len strecha a odrazu už vieme, že boli zničené interiéry a zmizlo tam obrovské množstvo národných kultúrnych pamiatok. A ja mám tiché informácie, že časť tých pamiatok už nie je na Slovensku. Viete, je nezodpovedné, ak niekto
vedome ukáže prstom na Rómov a neuvedomuje si, čo tým môže spôsobiť. Ja som možno pre ľudí nepríjemná, ale hovorím, ak sa nespamätáme všetci, v Slovensku hrozí občianska vojna. Ja som ju nezažila. Nezažila som vojnu našťastie vôbec, ale chcem vám povedať, to nie sú počítačové hry. Tam nemáte ďalšie životy. A hranica medzi pokojom a vojnou je veľmi, veľmi tenká. Ja vám chcem povedať k tomu Podhradiu teraz, krásnohorskému. Alebo keď hovoríte, že Rómovia sú takí a takí, skúste si predstaviť, lebo to je podľa mňa najlepšie vodítko, ako byť ústretový a ako sa snažiť o dobré spolunažívanie. Predstaviť si, aké by to bolo, keby ste sa narodili, a teraz hovorím k bielým, ako Rómovia v osade. A vedzte mi, že tamto málo kedy je o tom, že čo ja chcem a čo ja nechcem. To naozaj už nie je o chcení. Ja hovorím mojim priateľom, skúste sa zamyslieť nad tým, čo prežívajú ľudia v Krásnohorskom Podhradí. Keď dennodenne počujú správy o Kotlebovi, dennodenne počujú informácie napríklad o tom, že Kotleba ako vlastník pozemkov pod ich obydliami nemusí dopredu odhlasovať, či príde s buldozermi alebo nie. Kam majú tí ľudia ísť? Takže ešte raz, nepapagajte to, čo počujete, čo vám opakujú. Nie vždy je to pravda. A ja si myslím, že najdôležitejšie v živote pravda a láska. Možno to znie ako fráza. Ale ak vieme pravdu, môžeme sa správne rozhodnúť. A ja hovorím, že nikdy neurobí chybu človek, ktorý má rád, skôr urobí chybu a vždy robí chybu ten, kto nenávidí. Chcela som ešte reagovať na všetko možné, ale tú krásnu horku som vám chcela povedať. Pod pláštíkom vyvezenia časti bohatstva tohto štátu sa ukázalo na Rómov. A ja verím, že čas ukáže, aká je pravda. Ale keby aj to spôsobili tí dvaja chlapci. Spomeňte si, či ste si vy zapálili prvú cigaretu. A čo sa všetko môže stať?